Marcelovi som slúbila, že mu donesiem aniela, keď ja ale vôbec neviem, kde takého aniela získam. Na výrobu slávnostného anielika potrebujeme bielu sadru, silikónovú formu, akrylové farby, štetec, handričku a patinovaciu pastu. Pani Danka, ako na to? Potrebujeme určite silikónovú formu. Je to dvojstranná forma, čiže spravíme si tých anielikov. My budeme robiť takýchto priestorov do priestoru, ale dá sa spraviť aj anielik takto jednostranný. Samozrejme, musíme si odliať sádrovú hmotu do tej formy, čiže sádru zarobíme v nejakej plastovej nádobe, najlepšie bielu, podľa návodu, to znamená voda, a potom do toho sádra odlejeme, necháme to vytuhnúť, no a potom nám z toho takto sa vytvorí takýto anielik. No a potom ho budeme dotvárať farebne. S poslednou takou fázou použijeme patinovaciu pasty alebo farby. Kedy to spojíme? Musíme vystihnúť taký moment, keď tá sádra ešte nie je vytuhnutá. Čiže keď je to také mäkké, tak tedy sklopiť, a tam sú také záklapky, treba poriadne, aby to držalo, aby sa nám to tak krásne spojil ten anielik. Čiže v podstate, keď to nevystihneme, ten moment, tak... Sádra vôbec nie je drahá, čiže nie je nejaká finančne náročná, a keď sa nám aj nepodarí ten anielik krásne vybrať alebo vyklopiť, tak môžeme kľudne toho polovičného anielika použiť na nejakú ďalšiu dekoráciu. Ľudia budú častejšie robiť tých anielikov, asi prídu na to, kedy je tá fáza toho sklopenia. Áno, tých prvých 100 je najťažších, áno. Tak máme vyklopeného anielika z formy. Môžeme trošku tie spoje ešte trošku začistiť nejakým šmirglovým papierom, ale keďže nie je taká vytuhnutá, tak sa to veľmi ľahko dá aj s prstami. Ten anielik musí byť úplne vysušený? Áno, úplne usušený, čiže môžeme to kľudne nechať buď voľne alebo na radiátore, a potom, keď je ten anielik usnutý, tak môžeme natierať. Je na to nejaký špeciálny? Nie, treba obyčajný nejaký štetec, tú akrylovú farbu, treba ho natrieť komplet celého aj od spodu. Nemusíme to nejako dôkladne, nevadí, keď nám tam vzniknú nejaké čmuhy. Tak ja už mám anielika domalovaného, teda od spodu ešte nie. Keď to máme a nám preschne, tak ideme ďalšiu fázu, tak ideme patinovať. Čiže zoberieme si už anielika, ktorý už máme usnutého, pripraveného. Zoberieme si patinovacú pastu, zoberieme si handričku nejakú flanelovú, nanesieme si tú pastu a začneme to potierať. A krásne nám vystúpi ten relief, ktorý sme si odliali. Záleží na nás, či napatinujeme len časť toho anielika, alebo teda celého. Ja som teda za celého. A ja som za celú, lebo krásne vyjde, to teličko sa nádherne ukáže toho. Vidím, že tá patinovacia pasta je nejaká zvláštna hmota. Mne sa zdá, že tam je trošku aj nejakého včelieho vosku, čiže je tam aj tá farba, ako voní to veľmi príjemne. A na záver toho anielika netreba zafixovať? No, bolo by vhodné zafixovať to lakom, najlepšie nejakým polumatným a matným, aby tam moc toho lesku nebolo, lebo tá patina sama je o sebe dosť leskla. Anielika pre Marcela sa mi už podarilo urobiť. Horšie, že teraz musíme pre Ocka, pre maminku, pre Ondrika, potom pre Báru, pre Silviu, pre Emíliu, pre Peťa, pre Tomiho.